už tradične medzi tie zrejme najviac obsadené v zmysle takom, že tých ľudí, ktorí fotografujú a ktorí sa svojou fotografiou chcú možno uchádzať o dobrú radu u odborných garantov a takisto si nechať možno zasúťažiť tú svoju fotografiu spolu s tými ostatnými, tak tých býva naozaj relatívne dosť. No a ako to dnes dopadlo, to vám oznámim v tejto chvíli, ale ešte predtým samozrejme poprosím opäť pánov, ktorí nám pomôžu s odovzdávaním. Prišli sem k nám na pódium, to znamená poprosím pána riaditeľa festivalu Stanislava Klauča, pán Ľubomír Šmída, predseda Zväzu slovenských fotografov, primátor mesta Ružomberok Igor Čombor a takisto je tu ešte aj pán Tibor Škandík, to znamená odborný garant práve v tejto kategórii, teda v kategórii fotografia. No a ako to v tej fotografii dopadlo, začneme opäť od čestných uznaní. Čestné uznanie za dielo v sedle 1 až 3 získava Dušan Ignác. Blahoželáme. Dušan už musel odcestovať, takže cenu odovzdáme následne. Ideme na čestné uznanie za dielo Hra s osudom. Ho získava Stanislava Jankyová. Blahoželáme. Potlesk trvá. Potlesk stále trvá. Takže blahoželáme Stanislave. Takže toto je ona, Stanislava Jankyová, čestné uznanie v kategórii fotografia za dielo Hra s osudom. Ešte jedno čestné uznanie udelíme konkrétne za dielo Nezvyčajné panorámy, ho získava Peter Šároši. Blahoželáme! Takže rovnako Petrovi gratulujeme získaniu čestného uznania na 9. ročníku Horalfestu, festivalu, ktorý pomáha ľuďom nájsť sa v horách. Gratulácia Petrovi, ešte raz blahoželáme. Ideme na tretie miesto. Za dielo Cesta ho získava Ľuboš Sinak. Blahoželáme. Ľuboš získala pivo z pivovaru a reštaurácie U Fleku a limitovanú edíciu obľúbených kaveliek k tomu. Takže dobrú chuť v dvojnásobnom slova zmysle. Dobré rady odborného garanta, možno ešte aj na doskách, ktoré znamenajú svet, ak to povieme takto. Blahoželáme. Druhé miesto udelené nebolo, takže ideme na miesto prvé. Dámy a páni, dovolte mi oznámiť vám, že za dielo Megalida Lesci, raz sa tam vyberiem a čo vstáva prvé v ranných lúčoch, ho získava Janka Jariabková. Od Horalfestu získava štýlový polodrahokamový náhrdelník od milishop.sk a fotografickú publikáciu od Alana Hyžu. Takže ešte raz prvé miesto a Janka Jariabková, blahoželáme. Máme tu osobitnú cenu Grand Prix, ktorú sa organizátori rozhodli oceniť Ivana Kenéza. Blahoželáme! Je to konkrétne za dielo Nebeský oheň a podvečerné dotyky, teda konkrétne za tieto fotografie získava Ivan Kenéz osobitnú cenu Grand Prix. Získava štýlové hodinky Wenger a limitovanú fotografickú knihu Illume od spoločnosti Red Bull, takže blahoželáme.
pri fotografii a keďže sme v meste Zväzu slovenských fotografov, ak to takto poviem, tak samozrejme aj Zväz udeli svoju cenu a Ľubomír Šmida sa rozhodol, že ju získava Peter Jariabka za snímok Nech sa nezobudí. Blahoželáme! Cena Zväzu slovenských fotografov patrí Petrovi Jariabkovi. Krásnu fotografiu, ktorú máte možnosť rovnako zhliadnúť pred vstupom do tejto sály, takže nech sa nezobudí v tomto prípade aj s cenou Zväzu slovenských fotografov. Blahoželáme! Ocenili sme literátov, ocenili sme filmárov, ocenili sme fotografov a teraz poprosím o slovo pána riaditeľa festivalu ešte Stanislava Klauča, aby nám dal takú takmer záverečnú bodku za tým festivalom, lebo my ešte budeme samozrejme žrebovať tombolu, takže ešte nikam neodchádzať, ale dať takú predbežnú bodku za 9. ročníkom. Ďakujem pekne za slovo. No, čo povedať celkom na záver, pred teda tom bolou. V prvom rade by som sa chcel naozaj poďakovať všetkým účastníkom, všetkým našim spoluorganizátorom. Zvlášť by som sa chcel poďakovať mestu Ružomberok a Zväzu slovenských fotografov, ktorí nám teda pomohli. No, ale nemôžem obísť aj našich partnerov a spoluorganizátora hlavného, ktorý nám naozaj pomohol vo veľkej miere, a to je Infoglob, ktorý je vlastne portálom cestovateľským, ktorý pôsobí v Čechách, ale pôsobí už aj na Slovensku, čo nás veľmi teší a veríme, že teda naše spolupráce budú ďalej pokračovať a snáď do budúcna vymyslíme ešte niekoľko spoločných podujatí a akcií, na ktoré sa už teraz teším. No, v tomto duchu by som rád vyslovil také osobné poďakovanie, zvlášť kolegovi, výbornému organizátorovi a snáď organizačnému duchu tohto podujatia. Všetci účastníci aktívni sa s ním stretli, je to Oskar Mašbút. Ďakujem za jeho naozaj nesmierne príspevné tomu, aby toto podujatie prebehlo tak, ako prebehlo. Takže uvidíme, aká bude ďalšia budúcnosť podujatia. Tešíme sa naozaj, že sa nám to podarilo urobiť, zorganizovať v Ružomberku, v meste pod horami, medzi horami. Keďže sme festivalom v horách, tak sme aj radi, že sa našlo publikum aj z mesta Ružomberok, ktoré teda na tieto hory chodí a hory má rado. A dúfame, že sme týmto podujatím aj trošku prispeli k teda nejakému takémuto životu kultúrnemu v meste a že si aj mesto odnesie takú snáď dobrú spomienku na to, že sa nám tento festival tak podaril zorganizovať. Ďakujem ešte raz. Ďakujem veľmi pekne. Ja poprosím pána riaditeľa, aby nám vlastne vyžreboval prakticky prvého človeka v rámci tom